Volám sa Juliana Renceš-Kováč, som odevnou dizajnerkou a majiteľkou slovenskej slow fashion značky Love Colors. Vítajte v mojom ateliéri, ktorý sa nachádza v Galante. Tu vznikajú všetky naše kolekcie, tu šijeme naše krásne feminínne kúsky, ktoré pohľadia nejednu dušu. Šijeme pre ženy, ktoré hľadajú kvalitné a jedinečné oblečenie do svojho šatníka. Prírodné látky, ktoré používame, sú certifikované, predprané. Ako vidíte, spracovávame ich tu v dielni. Snažíme sa zachovať udržateľnú výrobu, preto naše textilné zvyšky starostlivo zbierame a tvoríme z nich originálne upcyklované mini kolekcie. Získaný grant by som rada využila na financovanie softvéru a možno aj hardvéru na vytváranie strihov v digitálnej podobe. S touto pomockou by sme urýchlili a zefektívnili proces výroby konštrukcií strihov. Veríme, že vedomé nakupovanie je cesta k udržateľnosti. Preto ponúkame aj online konzultácie pre tých, ktorí nás nemôžu prísť navštíviť do nášho obchodu. Pomôžte nám meniť tento módny svet k lepšiemu.